Človek by sa z toho zbláznil. Ja sa z toho zblázním. My sa z toho zbláznime. Čo sa tu deje? Veď sa pozri okolo seba. Pozri sa na seba. Pozri sa na nás. Čo mám robiť? Rob si, čo chceš. Nerob nič. Veď predstav si, čo by bolo s dňom a nocou. Však Zem potrebuje 24 hodín, aby sa otočila okolo svojej osy. A keby sme chceli z toho času odseknúť, tak by... Kráľovná ti odsekne hlavu. Čo ste sa zbláznili? Myslíte si, že je to Alica? Nie som si istý. Preskúmaj to radšej húseničiarom. Prestaň. Som Alica. My ju nikdy nenájdeme. Prečo ma hľadáte? Ale nie teba. My hľadáme tú pravú Alicu. A čo som ľavá Alica? A prečo vlastne hľadáte pravú Alicu? V krajine zázrakov sa začali diať zvláštne veci. Nie je to ona. A prečo sa jej to vôbec pýtaš, klobúčnik? Ale je to ona! Pozrite na ňu! Alica! Čo keby sme si spolu vypili čaj? Zjedli sušienky. A potom zaleteli na Mount Everest. Tam by sme stretli Indiánov. Potom by sme skočili do Čierneho mora. A nakoniec by sme si dali zmrzlinu na severnom póle. To nie je Alica. Ale je! Dosť! Na to nemáme čas. Navrhujem hlasovať. Kto je za, sa otočí doprava a čupne si. Kto nie, do druhej strany a postaví sa... A mne sa z toho točí hlava. Aj tak nevieme, nikto z nás, ktorá je ľava, pravá a pravá ľava. Aká zľava? Konečný výsledok? Alica to nie je! Rozsudok? Nepravá Alica sa odsudzuje na šialený pád králičov norov hlboko k nášmu bratrancovi králikovi, ušatému frajerovi. Lahnúť, nastúpiť, pripraviť, rolovať, zamerať,